Že ja jeden deň môžem byť niekde na Kysuciach u mňa, odkiaľ pochádzam a tam pili drevo a na druhý deň môžem byť v seriáli, fotiť pre nejaký časopis alebo hocičo niečo hasliť, čiže furt sa nejako hýbem, niečo robím stále iné. Takže keď do niečoho idem, tak ja musím byť úplne že na 100% proste sebavedomý, vieš čo myslím? Jasné. Že ja aj keď neviem, tak ja sa budem tváriť, že najviac viem a proste oklamujem sám seba a veľmi mi to funguje. Veľmi fake it until you make it. Hej, come on, brutál, vieš. Ja som o tom nikdy nesníval, že začnem boxovať a zrazu potom pred plným štadiónom, že si ja zaboxujem. Že bola to pre mňa veľká vec. Naozaj veľká vec. A keby sa mal Juraj Koči trošku akože nazrieť do budúcnosti, tak kde sa vidí? Či už ti na Instagrame vypisujú, že nechod s Berginom na zápas, lebo ťa zabije. Proste to sú len ostatných vecí. Nepočúvaj to, proste počúvaj len samého seba. To by som dal takú radu každému, úplne každému. Ja hlavne som človek, ktorý nepije, nefajčí, nestavkuje, proste ja som proti všetkým zlým veciam, aké len existujú na svete. Poďme trošku do financií. Poďme trošku do financií, to je proste svet, ktorý milujem, som tým posadnutý, proste podcasty Milan Dubec, Roman Kružliak, všetkých týchto, Vojta Žižka, určite poznáš. Vojta Žižka, proste všetky tieto veci milujem. Predná, zadná, hák. V praxi to vyzerá, že... OK. A toto ťa dneska naučíme, takže poďme na to. Vítam vás pri ďalšom dieli podcastu Kde sú love. Mojím dnešným hostom je Juraj Koči, boxer, model, všetko možné, ešte aj herec. Hral si v seriáloch ako Dunaj k vašim službám, Druhá šanca, Pán profesor. Neviem, ako to všetko stíhaš, ale dúfam, že v dnešnej epizóde sa to dozvieme. Vám diváci prajeme príjemné počúvanie a môžeme ísť na to. Ahoj Juraj, ďakujem, že si prišiel. Čauko. Čau. Ahoj. Zdravím vás, divákov, tuto. Som veľmi rád, že si ma teda pozval a že tu môžem byť. Krásny deň prajem. Veľmi rád, že si prišiel. Dneska máme taký pekný deň, slnečný. Áno, slnečný. A ako vyzerá taký tvoj bežný deň, že Juraj Koči vstane? Ja nemám úplne, že bežné dni. Že ja mám úplne každý deň iný a môj život je ako na ja neviem, jak sa to hovorí, na Husenkovej dráhe. Áno, že rollercoaster. Áno, že ja jeden deň môžem byť niekde na Kysuciach u mňa, odkiaľ pochádzam a tam pili drevo a na druhý deň môžem byť v seriáli, fotiť pre nejaký časopis alebo hocičo niečo hasliť, čiže furt sa nejako hýbem, niečo robím stále iné. Taký zaujímavý životný kontrast. Áno. Ale ty si mal také obdobie, čo som sa o tebe dočítal, že ty si stával proste jedno obdobie, že 4:30 každé ráno, aby si všetko za ten deň postihal. Hej, to si pamätám. To bolo vlastne nejaké 2 roky dozadu, rok dozadu a tak ďalej a to bolo vlastne príprava na môj prvý Fight Night Challenge zápas. To bolo s astrálnym pánom Potapačom, pozdravujem. Do toho som mal hlavne školu, čiže som musel stavať aj kvôli škole a ešte som točil seriál. Čiže ono to prebiehalo tak, že som tak skoro ráno musel stávať, aby som si vedel dať, že ráno tréning, aby som mohol ísť do školy potom po tréningu, aby som mohol točiť seriál a aby som potom mohol ísť znova na tréning a ísť domov. Takže si točil aký seriál? Vtedy som točil, aj keď som točil Druhú šancu, alebo Pána profesora, aj keď som točil ešte Pána profesora. Čo bolo skôr? Pán profesor bol úplne môj prvý seriál. Takže som prvýkrát bol na televíznych obrazovkách, ako čo sa týka seriálu. Áno. Seriál Pán profesor. Dostal do Pána profesora. Do Pána profesora, no ono to začína, tá story začína, že úplne ešte veľmi dávno. A začalo to tak, že ja ako malý som chodil na dramatický krúžok. Ja som chalan a samé baby. Som si z nejakého dôvodu vybral takýto krúžok, neviem prečo. Kvôli tým babám? Neviem, môže byť. No a tam som chodieval. Bolo to zaujímavé, mali sme takú zlatú pani učiteľku a ona nás vlastne učila hrávať. Mali sme nejaké malé divadlá, proste to je taký divadelný krúžok, tak sa tomu hovorí, myslím. Mali sme nejaké predstavenia po školách a tak ďalej. No a táto pani, moja bývalá pani profesorka, ona ma vlastne prihlásila do nejakých agentúr, čo sú všelijaké akože takéto herecké, modelingové a tak ďalej agentúry, kde poslala teda moje fotky. Ja som sa medzičasom som sa trošku na to vykašľal a viac som sa bil, robil som karate, box a tak ďalej, lenže veľmi ma to ťahalo akože naspäť. Ja som od malička som hovoril, že zo mňa bude herec, proste chcel som byť, ja neviem, slávny, hovadiny, to vtedy som tak mal. No a čiže som začal nejaké komparzy robiť a pozeral som si nejaké facebookové stránky a tam bolo vždycky, že potrebujú nejakých mladých chalanov do tohoto seriálu, potrebujú tam niekoho a tak ďalej, čiže robil som nejaké komparzy a zrazu ma zavolali na casting do Pána profesora, ktorý som zvládol úplne veľmi úspešne ten casting, bol som veľmi sebavedomý a dobre mi to išlo a odtedy som tu. Máš si trému pred prvým castingom? Že ideš niekde prvýkrát pred nejakých ľudí? Práve že vôbec. Ja som taký, že ja som strašne sebavedomý, že keď do niečoho idem, tak ja musím byť úplne že na 100% proste sebavedomý, vieš čo myslím? Jasné. Že ja aj keď neviem, tak ja sa budem tváriť, že najviac viem a proste oklamujem sám seba a veľmi mi to funguje. Fake it until you make it. Hej. No a ako prebieha taký casting? Že napríklad predstav si, že ja teraz poviem do nejakého seriálu, možno do nejakých vašich službách, kde hráš teraz, ako prebieha taký casting, aby ma zobrali? Každý casting prebieha inak a veľakrát je to aj veľmi zvláštne. Sú tie castingy, že ti dajú častokrát zahrať niečo také, s čím vôbec nerátaš.
Hej, čiže nejakú emóciu, vieš, ty máš nejaký ten text, dostaneš dopredu a ty sa ho naučíš a nejako v tvojej hlavičke si ho akože vysvetlíš sám pre seba, že ako by to ceca malo byť a dojdeš na to miesto a vlastne zistíš, že v tom texte vôbec nemáš byť šťastný, ale máš byť, ja neviem, nejaký prepnutý, že máš zahrať, ja neviem, kľudne som aj počul také, že špongiu na zemi, kečup. Hocičo. Okay. Oni si vymyslia nejaké veci na teba a proste musíš to nejako dať. Ja by som zahral kečup alebo špongiu. Počul som aj také príbehy, alebo že ti zmenia úplne text, takže aj to sa môže stať. No, všeličo. Proste podľa mňa hlavne je to, že buď musíš úplne že typologicky sadnúť na tú postavu, alebo proste byť fakt, že veľmi sympatický, slušný, dobrý a získať si sympatie. A myslíš, že na to, aby som napríklad teraz bol hercom, tak musím mať nejaký talent, alebo proste viem sa to aj úplne naučiť, keď som úplne že antitalentovaný? Podľa mňa asi by si mal mať nejaký talent. Hlavne určite nemôžeš mať problém so vyjadrovaním a hlavne musíš byť podľa mňa veľmi sebavedomý a byť proste v pohode a vtedy to vieš dať. Ja si myslím, že ani na to nepotrebuješ asi až tak školu, na divadelné herectvo asi áno, ale podľa mňa v týchto filmoch a tak ďalej v seriáloch, že proste keď si typologicky sedíš na tú postavu a si proste taký priebojný, máš ústa, tak asi to vieš dať nejako. No a keď sa objavil Pánovi profesorovi, vtedy si aj pozeral ten seriál? Že akože... Vtedy som to pozeral. Pozeral som Pána profesora, som pozeral a potom tie ostatné, kde už som hrával, tak to už som si ani moc akože nepozeral. Aký to bol moment pre teba, že zrazu ideš hrať do niečoho takého, čo si sám pozeral a že sledujú to aj tvoji rovesníci, všetci proste, že... Pre mňa to nebolo prekvapenie. Ja veľa vecí takých, čo mám, tak ja si to ako keby naplánujem dopredu a ja už to mám ako keby v tej hlave, ja neviem, či to je manifestácia, asi tak sa to dá nazvať. Vizionár. Taký vizionár, presne, že ja som ako keby... Že ako náhle už som išiel na ten casting, tak ja už som mal v hlave to, že ja už idem do toho seriálu. Čiže mne už keď zavolali, že ma zobrali, tak ja som ani nebol akože až tak prekvapený. Akože neviem, či to znie egoistické alebo tak nejak. Nie? Iba si veríš. Áno, iba som si veril a čiže som vedel, že do toho idem. Čiže keď mi zavolali, tak som bol taký, že halus. Že už ako keby už som nemal takú tú prvotnú emóciu, lebo ja už som ju mal predtým, že ja som si to ako keby takto vymanifestoval. A takisto to bolo napríklad aj s druhým seriálom, že Druhá šanca. Že keď som išiel na ten casting, tak ja už som vedel, že proste tam idem. Že ja som bol o tom presvedčený akože na 100%. Čiže len to naťahovali strašne dlho, že mi to dali vedieť asi až pol roka potom, alebo kedy po tom castingu, ale tiež, keď už mi to dali vedieť, tak som bol taký, že že vedel som, že vlastne, že tam idem. A keď si išiel do toho profesora, tak sa aj cítil tak, že konečne si možno dokázal niečo také väčšie, ako do vtedy? Hej, tak bolo to cool pre mňa, tak ja som to vždycky chcel. Ja som chodil na tie komparzy, aj v Otiskoch som si zahral a v iných nejakých projektoch, ale vždycky iba tak v úzadí, ale som si hovoril, že kokos, ja nechcem byť vedľajší nejaký. Ale niektorí ťa poznajú ako ten z tých Oteckov. Rytmus. No a ako ťa vnímali možno tí rovesníci, keď zrazu ťa videli na tých obrazovkách, ako tam hráš tom profesorovi? Tak pre nich to bolo podľa mňa možno ešte väčšia halúz jak pre mňa. Ono to okolie to ešte nejako viac vníma ako ty. Ja neviem, ja nemám takéto vnútorné prežívanie, že mne keď sa niečo podarí, tak ja som taký, že OK, že pohode, že ja neberiem žiadne ani také veľké veci a tomu nedávam tomu, že big deal nejaký. Ale pamätám si, že keď som natočil moju epizódu v Pánovi profesorovi, tak som došiel do školy a moji spolužiaci normálne si to zapli na telefóne, boli tam, ja neviem, 15 v zadnej lavici a všetci to kúkali. Tak bol som taký z toho, ale nemám rád také pocity, ja to nemám rád, vieš čo myslím, že cítil som sa tak zvláštne, ale bolo to akože milé. Hej, tak si povedal, že no, to som ja. Hej, to som ja, no. Ako vyzerá zákulisie takého natáčania, možno takého seriálu? Zákulisie, no strašne... To je taký široký pojem. Strašne veľa ľudí, ktorí robia na niečom, proste máš tam produkciu, máš tam kameramanov, máš tam komparzistov, proste ono to je strašne veľké, že neviem, či si to ľudia vôbec vedia predstaviť a fakt aj veľmi, veľmi drahé vôbec natočiť nejaký akože diel. A musí tam všetko fungovať, no, od tých hercov po make-up, maskierky, po tých kameramanov, proste je strašne veľký ekosystém. Stal sa ti nejaký taký trapas na natáčaní? Trapas. Akože vtipný zážitok možno. Na Druhej šanci bolo strašne veľa vtipných zážitkov, lebo tam si niekedy dostal taký text s takými slovami, ako lekár, že ja som ani nevedel to vysloviť. Ešte, že čo to znamená. Čiže veľakrát sa nám tam stali také veci, že namiesto nejakého slova si povedal niečo úplne iné, lebo sa ti tak jazyk motal a potom z toho vznikli akože veľmi, veľmi vtipné príhody. Ja mám jednu kamarátku herečku a ona hovorila, že tiež keď bola, neviem, či to bola Druhá šanca alebo nejaký iný lekársky seriál, ich bolo strašne veľa, že tam boli prítomní nejakí lekári a hovorili, že ako to máte zahrať, tam máte presne
proste aby to nevyzeralo nejak. Nám tam chodili zdravotné sestry a oni nám to akože ukazovali a tak ďalej. Ja som veľmi veľký problém s veľa scénami, ale nie kvôli tomu, že by som to možno nevedel zahrať, ale že keď mne dali do ruky nejakú injekciu, nejakú bandáž, niečo a ja som to mal robiť tomu akože pacientovi, tak ja som bol z toho úplne v riti, lebo moja jemná motorika je, že najviac hrozná na svete, že úplne že najhoršejšia, jaká vie byť. Čiže keď som mal nejaký task a urobiť niečo, aby to vyzeralo dobre a tak to som fakt že nevedel. Ale nepichal si mu toto iba akože, ne? Akože áno, ale aj tak to musí vyzerať profi, vieš, a ja kým si chytím tú injekciu a tam mi 4-krát spadne a tak to nevyzerá úplne dobre, ale vďaka Bohu tá postava bola presne taká, že on nemal byť profik, že on mal byť presne taký akože pozer, čo sa tváril, že je dobrý lekár, ale v skutočnosti nebol. Čiže to vyzeralo dobre, čiže sadla mi tá postava veľmi. Áno, čiže dobre to bolo. No a popri tom, jak si teda hral, ty ešte teda zároveň robíš aj modeling a ešte aj boxuješ. Takže to si robil všetko akože počas toho. Áno. Takže teraz poďme trošku do toho modelingu, že ako sa dostal vôbec ty k modelingu? Akože dobre, však vyzeráš dobre, jasné, ale tak to asi nestačilo. Nie, modeling to bolo ruka v ruke. To začalo akože úplne všetko mi začalo naraz. Ja si pamätám, ja som robil pre takú kryptofirmu českú, Anycoin sa volá a do toho som robil na recepcii, tuto na Nivách blízko. A potom som rovno z toho preskočil rovno do tohoto sveta, že modeling a ten pán profesor bol že úplne naraz. Vlastne som teraz v modelingovej agentúre Exit Model Management, cez ktorých mám aj pána profesora aj celý ten modeling. A vlastne taká halúz je, že ja som to vôbec nechcel robiť. V živote by som si nepovedal, že ja sa budem niekde fotiť a tak, lebo ja som taký, vieš, ja som proste skysúc, ja som taký proste chalan. Chápeš, čo myslím, taký proste chalan, čo ja neviem, ti narúbe drevo a jazdí na furike a furikuje. Už som sa troška zmenil, síce už ma to mesto troška, neviem, že či pokazilo, alebo koľko si už v meste? Ja som tu dlho 10 rokov, ale ja tam chodím stále, vieš, prázdniny, víkendy som tam chodil a tak ďalej. A čiže začal som ten modeling, ono to bolo tak, že oni ma prehovárali, že aby som išiel do ich agentúry a ja som vôbec nechcel, oni mi volali a ja, že že to vôbec nejdem. Nakoniec ma presvedčili a som rád, že ma presvedčili. Akože není to nejaká moja vec, že ktorú by som chcel, že najviac na svete robiť, že modeling, ale myslím si, že je to celkom cool, že kebyže sa objavím na nejakom brutálnom billboarde proste pre nejakú veľkú značku a tak myslím si, že je to celkom úspech. By to bol. My keď sme sa to ešte rozprávali pred podcastom, tak ty si mi povedal, že veľa sa skrýva za za tou oponou toho modelingu, že vážne veľa to musí spĺňať, že to není fakt to, že ja prídem a dám si na sebe nejaké oblečenia, postavím sa, čo všetko ako dobrý model proste musíš robiť, aby si naozaj bol na tých plagátoch možno. Tak hlavne musíš dobre vyzerať. Niekedy ani nemusíš. O tom sa tiež rozprávali, že je teda trend vo svete, že naozaj, že dostanú to napríklad ľudia, ktorí nie sú presne podľa tej štruktúry toho modelingu, ako to bolo, že vysekaný, vieš, pekne oblečený, ale že dostanú to ako keby aj bežní ľudia. No. Ono to sú tie dve sféry, že je fashion a na tej fashion podľa mňa musíš byť hlavne zaujímavý a potom je práve tá reklama, že tam podľa mňa v tej reklame by si mal byť akože však fakt asi symetricky pekný a tak ďalej. A podľa mňa dobrý model by sa mal fakt, že o seba starať. Čiže ja neviem, od kozmetičky po všelijaké, ja neviem, krémy, blbosti a tak ďalej. A hlavne pracovať na sebe, na svojom tele, na svojej strave, proste aby si nemal výražky, aby si bol vypracovaný a tak, no, že to by podľa mňa mal spĺňať ten model, aj keď teraz sa podľa mňa trendy celkom menia a dostávajú šancu aj takí ľudia, ktorí na sebe vôbec nepracujú a jedia proste pizzu, burger a nič preto nerobia a proste nevyzerá dobre ani ich telo. Nechcem to súdiť, ale však by si podľa mňa, že by si to mal zaslúžiť. Vieš, čo myslím? Hej. Že keby ja teraz, že veľmi veľa cvičím a proste pracujem na sebe a stravujem sa dobre a fakt sa starám o svoju pleť a o všetko, tak si myslím, že priamo úmerne by som asi mal mať aj viac teda ponúk na fotenie. A keď ešte hovoríš, že sa musíš tak o seba starať a takto, tak stalo sa ti, že napríklad mal si natočiť nejaký seriál, napríklad Dunaj k vašim službám a tam máš nejaký výzor, máš niečo a zrazu sa ti stane, že dostaneš monokel, alebo robíš box, alebo vlasy ti niekto vytrhal, takto potom dáš na to natáčanie a oni si povedal, že akože Juraj, že toto nie je v pohode. Hej, to som mal taký problém, mal som problém v druhej šanci, kedy som mal taký malý fokel a dostal som vynadané troška, ale však akože zaslúžené, hej, že nemám mať ten monokel, len ono sa to ťažko sklubí, vieš, že ty máš fotiť, točiť a do toho ešte ja boxujem, ja to milujem. Akože nosím helmu teraz už stále na každý sparing a tak, ale môže sa stať, že proste dostaneš ten fokel. Najviac, čo to bolo také vyhrotené, to bolo v apríli. V apríli som mal zápas s Berginom. A do toho som točil Dunaj. Či nie Dunaj, druhú šancu. On to vlastne vyzeralo tak, ja už si nepamätám, aký to bol dátum, vymyslím si, že 17. apríla, že som proste mal mať zápas, ale 16. som točil a aj 19. som točil, hej. Čiže ja som vlastne musel ísť do zápasu s tým,
že nemôžem mať monokel, že musím vyzerať dobre, lebo pozajtra točím, takže to bolo také stresové troška. To ani neviem, či som im povedal pravdu, že idem na ten zápas. A sa ti podarilo vyviaznuť bez monokla? Úplne bez monokla, úplne dobre. Som sa uhýbal a nemohol som tak agresívne boxovať. A ono to tí herci majú nejak ošetrené, že v zmluve, že proste, že nemôžeš len tak odstrihať vlasy. No, majú tam hocičo, to vôbec nemôžeš proste robiť. A tiež raz som sa aj troška tak viac ostrihal a tiež som mal z toho problém, ale už som múdrejší, už to neurobím a už keď chodím ku môjmu barberovi, pozdravujem, tak vždycky mu poviem, že prosím ťa, že ostrihaj ma tak, že nebudem ostrihaný. Má s tým problém väčšinou, ale už to podľa mňa troška chápe. Dopracoval som sa k tomu, že presne musím sa tak strihať, že vyzerám, že nie som ostrihaný. Barber sa nezdá, ale to je fakt tak dôležitý človek a čím dlhšie k nemu chodíš, tak tým je to lepšie, lebo už presne vie, ako ťa má ostrihať. Hej, tak aby ma neostrihal. Mňa, ideálne. No a dobre, takže teraz robíš aj box a mám tu presne aj ten zápas s tým Berginom. Môžeš to pustiť, prosíme našu produkciu, aby to pustila. OK. Toto je teda, začína ako prvé kolo. No, ja som chcel ešte, že aby som nekryldil Karčimu, lebo Bergi ho práve pozdravil, ako prišiel dovnútra. Ty zamával, som videl. Áno, udržuje kamarátsky kontakt. A možno, že mával nie, iba ja som sa nepozeral. Či? Poďme na to. No, tak spomínaš si na to? Hej, spomínam si na to, akože ja mám na to dobré spomienky, podľa mňa to bol super zápas a hlavne tie očakávania predtým, strašne veľa ľudí mi neverilo, fakt, že neverilo, ale boli to len ľudia, ktorí sa tomu až tak nerozumeli, lebo viem, že z tej boxerskej komunity, že boli takí chalani, že že možno asi aj ja vyhrám, aj napriek tomu, že som tam mal tak o 10 kg menej ako teraz a som tam strašne vyschnutý proste, vieš, nemal som ako keby takú, nehovorím, že už teraz mám že úplne chlapskú silu, ale že nedá sa to porovnať. Akože ten skill som už tam mal podľa mňa dosť dobrý, že akože boxersky to vyzeralo veľmi dobre, len keď je niekto akože o dosť starší, tak on má ako keby už tú takú silu. No, ešte myslím takú tú chlapskú a to sa nedá úplne porovnávať, že takto no. Že myslím si, že teraz by to vyzeralo, že úplne inak. No a ty si ešte predtým, ak si išiel za strelným potapačom, tak tam si veril viac? Hej, tam som vedel, že akože to úplne predominujem, aj keď som tam mal 10 kg menej, tiež jak on. Ale tam bol iný problém, tam bol taký problém, že no, sprostosť úplne moja, ja som mal v sobotu zápas a v útorok alebo štvrtok som išiel spárovať na tréningu, prosím pekne, so 100-kilovými chalanmi. Pozdravujem Andreja a Festiho, ktorí majú, ja neviem, 110 kg, 115 alebo koľko, ja som tam mal tak 70, vieš. A to sa nerobí. Už pred zápasom sa vôbec nebije. Nechápem, prečo by to vôbec dovolili chalani. A stalo sa to, že ak som ja udrel pravý hák, tak som záverečne, či spolu, som tiež dostal proste hák do môjho bicepsu. Rukami úplne, že zomrela. Vlastne stalo sa to, že asi nejaký nerv sa pricvikol, neviem, ako to úplne funguje. A v deň zápasu som ešte s môjim trénerom behal po lekárni a natrel som si, že asi celý Voltaren, ešte doma mázďaku som mal, ibalginy, všetko, len aby som si aby tá ruka bola v pohode, ale aj tak nebola, hej. Že ja som do toho zápasu išiel s tým, že neviem udrieť pravou rukou. Takže si ani neuderal pravou vlastne. Málo, strašne. Proste nemal som pravú ruku v tom zápase. Pravák, hej? Hej, ale vyhral som v pohode, úplne v pohode som vyhral. Robil som len spodok predný a prednú a dal som to. No. On akože, bol som prekvapený, lebo Čavo hovoril, že trénuje skoro celý život, či koľko, že robil MMA, neviem čo, ale akože no. Niektorí ľudia proste trénujú celý život, aj tak to je zle. Pravda, to je pravda. Ten talent treba tam mať. Hej, ten talent tam asi treba mať, no. Teraz keby si išiel znova s Berginom, myslíš, že by to už akože bolo inak? Áno, ja si myslím, že by som mu fakt dal zabrať. Lebo tam som mu dal podľa mňa zabrať dosť, ale teraz by to bolo, že úplne inom. Lebo fakt mám tú silu akože úplne niekde inde. A technicky som sa ešte zasa zlepšil a Adam podľa mňa už asi viac nenapreduje, ako napredoval. Vieš čo myslím? Lebo však tu už on má nejakých cez 50 zápasov alebo koľko, aj neviem, či nebol majster Slovenska alebo také niečo. Čiže myslím si, že teraz už ten jeho skill, že podľa mňa netrenuje už tak často, že asi sa viac venuje však tým jeho veciam. Aj ja síce, ale myslím si, že už by to vyzeralo úplne inak. Sice teraz vyhral titul v Clashi, mal celkom akože super zápas, bol celkom našľahaný. Ale dal by som si to akože ešte raz. Že možno bude odveta? Hej, tak on ma vyzval na tento prvý zápas a kebyže ja ho vyzvem na odvetu, tak by to mohlo prijať. Tak by to bol jak Vemolavek. Ináč, trilógia. Komu si fandil? Ja som Slovák, ale proste fandil som fandil som Vemolovi. Fandil som Vemolovi. A čo hovoríš na zápas, že aký bol? Podľa mňa dobrý. Akože však Vemola tak utrhol si to on tým tlakom, vieš. Akože videl som Attilu, že sa niekde sťažoval na to, že čím vyhral, ale tak nemal sa nechať, vieš, tlačiť, tak akože neviem, čo mám to povedať.
Vemola hovoril, že končí sa mi zdá, ale teraz prešiel do Clashu, ne? Nie. Mne sa zdá, že Lesy mu len dal akože opasok na jeho narodeniny, ale akože pre mňa by klesol, no, že ak by išiel do toho Clashu. Akože prajem mu to, že nech si zarobí peniaze a všetko, však videl som, že teraz si aj kúpil Lambo a tak ďalej, ale podľa mňa to by nemal byť jeho odkaz úplne. Jasné. A teraz, ak sa na to pozerám, celkom rakety. Tam dávate obidva. Áno, však to je jeden z tých lepších zápasov, tak lebo veľa tých chalanov, čo tam boxujú, tak vlastne nejsú ani boxeri. A my s Adamom máme obidva niečo už odboxované. Síce Adam tu má akože o dosť viac skúseností, ale nedal som sa. No. A je teda akože aj v pláne nejaký ďalší zápas? Hej, v septembri by som si chcel dať zápas, to robíme vlastne náš vlastný gala večer, Lokša Boxing, čo robíme. A to myslím 13. septembra budeme mať zápas a to budeme mať s nejakým boxerom. To nebude žiadny influencerský alebo také niečo. Normálne si dám prípravu. Hej, teraz trénujem a s trénerom si dáme, ja neviem, začneme od augusta, teraz pôjdem na kemp v júli a od augusta plnú prípravu, aspoň mesiac a pol a rozšľahám tam niekoho. Strašne. Lebo mám to teraz nabité, vieš, myslím, dlho som nemal zápas a teraz som akurát robil aj bodového rozhodcu zo do okolností na našich sparingových zápasoch a keď som to pozeral, vieš, ja ten box som pozeral som na tie zápasy a furt som bol taký, že vieš, že som bol akože v tom, že úplne som bol ready tam nabehnúť hneď. Rozbil si tabuľku s výsledkami. Úplne. Hneď, strašne rád by som si dal ten zápas. Akože na hlavičku mi to nerobí dobre, keď asi dostávaš veľa a asi sa to ani nehodí ku mojej práci, ale proste mám to strašne rád. Že si prestal pamätať texty. No. Tak nejak. Ale tak akože, no ale tak zase tú prilbu, čo máš, tak to nepomáha na tej údery, to pomáha iba na oškreniny v podstate. Áno, to pomáha len na katy. Čiže keď máš helmu, tak to neznamená, že nestratíš menej mozgových buniek, stratíš. A máš pocit, že ich máš menej, tých buniek? Ja dúfam, že nie. Podľa mňa som v pohode na tom ešte. A tak aj ten šport niečo naučí, čo ti to pridá. A ja hlavne boxujem celkom inteligentne, že veľakrát sa nenechávam trafiť hlavne. Čiže veľa chalanov boxuje tak, že hlavou dopredu. A idú jak múr, tak oni toho nachytajú viac. Ja sa veľa hýbem, takže... Tu si mal vlastne koľko rokov? Asi, ja neviem, 18 som tam mal už. 18? Hej. Tam som dostal capačík troška. Je. Dobrý bol, kokos, robil tlak strašný. Robil tlak, je, tak vidno, vieš, skúsenejší, aj trénera robil. Takže je to o inom predsa len. Ale som rád, to sú skúsenosti. Určite. Že ja nie som taký, že by som nešiel sa s niekým, akože že by som nedal s niekým zápas kvôli tomu, lebo je skúsenejší a lepší, vieš, lebo všetci dýchame ten istý vzduch a máme tú istú krv, takže ja som taký, že by som sa pobil asi úplne s hocikým, že je mi to jedno. No a vtedy ty si bol na zápase, koľko tam bolo ľudí? Tak... No cez 5,000 určite, ja neviem, medzi 5 až 10 000 ľudí, ja neviem. Ale viem, že to bol najväčší asi boxerský event, aký sa kedy konal na Slovensku. Potom dobre, ne? Kámo, brutál, vieš, o tom som nikdy nesníval, že začnem boxovať a zrazu potom pred plným štadiónom, že si ja zaboxujem, že bola to pre mňa veľká vec, naozaj veľká vec, vieš, že taký mladý chalanisko a pred proste vypredaným štadiónom ty nastupuješ, že sa ideš proste pobiť do ringu, je to halus, lebo nie každý to zvládne, hlavne je to strašná frajerina vôbec to natrénovať, hlavne dať tú prípravu a pred tými všetkými ľuďmi ísť tam s tým, že možno aj dostaneš proste pred všetkými, tak je to také fakt, že to musí schovať všetko ego a tak ďalej a proste ísť tam, no aj strach hlavne. Ako sa ti podarilo proste nepočúvať tie názory tých iných ľudí, čo ti hovorí, že to nedá, že takto, že fakt zachovať si tam to tvoje sebavedomie, čo máš. Proste nepočúvaš ich len, smial som sa na tom, bolo mi to jedno, fakt. Akože možno niekde v kútiku vzadu v hlave som mal také, že ale že predsa len má 50 zápasov, že je o dosť starší a tak, ale nepripustil som si to vôbec. Že nemá úser 1, 2, 3, 4, 5, 6, náhodou. Nie, akože to fakt píšu len takí ľudia, čo tomu väčšinou nerozumejú a takí, ktorí by tam v živote nešli. Čiže keď si toto uvedomíš, tak ti to je jedno. Presne tak. No a tam to videlo teda veľa ľudí, ja sa to vysielalo. Áno. Čo ty a dievčatá, mal si plné DM-ky? No, akože je pravda, že mal som DMs, nebudem klamať. Po Fight Nighte ich bolo veľmi veľa, si to pamätám, len som to takto scrolloval hore-dole. Ale to je proste, to ťa osprostí strašne. Vieš, že potom akože baví ťa to možno týždeň alebo tak, ale není to dobré si s tak veľa babami písať, ani sa stretávať, ani tak, lebo to ti bere proste tvoj drive a tvoju pozornosť a proste si hlubší strašne potom. A keby sa mal Juraj Koči trošku akože nazrieť do budúcnosti, tak kde sa vidí? No toto vlastne tento rok si dávam taký, že by som to vlastne chcel zistiť, že kde sa vidím, lebo ja mám veľmi veľa tých predstav, ale neviem, že čo je presne to pre mňa správne a myslím si, že to je asi nekonečná cesta a
ja strašne obdivujem tých ľudí, ktorí oni sa narodia a oni si povedia, že no, ja chcem byť doktor. A oni presne vedia, čo chcú. A oni celý ten život tomu prispôsobujú, oni vedia proste už tých 9 rokov dopredu, alebo 10, alebo koľko, že oni idú na medicínu, oni sa na to pripravujú celú základku, celú strednú, potom idú na tú medicínu a úplne presne vedia, čo chcú robiť. Ja by som to tak chcel mať, bohužiaľ ja to tak nemám. Čiže ja strašne som prelietavý, ja chvíľu robím toto, väčšinou som v tých veciach aj dobrý, čiže je to dobré. A stále asi hľadám sa stále, to, čo robím teraz, tak ma veľmi baví, som za to rád vďačný, asi sa to bude vyvíjať v tých médiách, podľa mňa v tejto nejakej sfére, ale čo, ja podľa mňa budem hasliť, do toho budem proste hrať a ja by som strašne chcel byť, že úplne že slobodný a že mať tú možnosť si fakt vybrať a robiť si, že čo len chcem. Že keď si jeden mesiac proste budem moderátor, tak budem proste moderovať, čo budem chcieť, keď jeden rok budem hrať vo filme, tak budem hrať vo filme, keď budem chcieť si spraviť firmu, tak si chcem spraviť firmu, ja neviem, ja by som chcel proste mať taký pestrý život. Ja nemám rád, keď sa ľudia škatulkujú, vieš, myslím, že ja to strašne nemám rád, že keď je niečo dané, že ty si študent a si len študent a nemôžeš nič iné. Pre mňa to je blbosť. Alebo že si len herec a kokos teraz prečo by herec nemohol, vieš, niečo iné robiť. Keď Jakša povedal super, že keď sa opýtal, že vlastne čo on je, on povedal, že ja neviem, čo som, lebo ja robím marketing, tam robím v hudbe, do toho behám, robím športové eventy a robím management, robím produkciu. Vieš, presne, ja sa chcem proste baviť životom. Presne, ty len baviť životom. Juraj Kočí, ja proste len chcem byť a za mnou ja chcem, aby to chodilo a ja, aby som si vyberal, že čo chcem, kedy chcem, ako chcem. Fakt, že by som chcel byť proste len slobodný, najviac na svete. My keď sme sa rozprávali, tak ešte, jak si hovoril, že ty by si fakt, že chceš robiť hocičo a že proste tie príležitosti chodia a sem tam proste príde náhodou a ty na ne musíš byť pripravený. Tak teraz sa ti na Grape si hovoril, že taká jedna príležitosť proste prišla. Áno, to som len dával taký príklad, že podľa mňa musíme neustále na sebe pracovať, akože vo všetkých oblastiach. Či už je to tvoje zdravie, telo, alebo niekto, keď chce byť moderátor, napríklad tie schopnosti rečnícke a tak ďalej, stretávať sa s ľuďmi. No a to je presne kvôli tomu, lebo že keď ti príde nejaká tá príležitosť do toho života, tak aby si bol ready, aby si bol tá najlepšia verzia seba samého a keď už dojde, tak aby si ju fakt chytil a proste išiel do toho, aby si sa nikdy nebal, aby si nemal žiadny strach a proste robil len to, čo ty cítiš, nejakej vnútornej intuícii a tak ďalej. No ale to som odbehol zase od témy, áno, na Grape sa mi vlastne stalo to, že akože moderoval som nejaké veci, ale veľmi málo. Neverím si ešte v tom až tak, ale napríklad bol som presne na tomto Grape s Kofolou a vlastne stala sa taká nepríjemná vec, že Kubo Jablonský, ako išiel na Grape, on tam mal moderovať proste na tom festivale svadby, tak on po ceste mu sa nejako zhodil stan zo strechy a mňa oslovili asi pol hodinu predtým, že Juraj, počúvaj, stalo sa toto a toto, že nemohol by si nám to odmoderovať, že zachrániš nás, vieš. A proste vtedy si musíš veriť v takých situáciách a dostaneš nejakú príležitosť a proste ju chytiť, tak ja som povedal, jasné, úplne v pohode, odmoderujem. Aj keď som nevedel ešte ani čo, kde, ako to mám robiť, ale proste som to spravil a bolo to dobré a páčilo sa to a vďaka tomu som si znova zozbieral nejakú skúsenosť a proste toto musí skúšať, stále musí skúšať, hoci čo proste príde. Tak ja som hovorím rovnako s podcastom tiež, vždycky som chcel robiť podcast, ale nikdy akože tam nebola nejaká príležitosť. A stretol som jedného chalana a on povedal, že mohol by si robiť podcast, nejak to vyšlo. A tiež tam bola príležitosť a musel som byť tej situácii. Musel si ju proste chytiť a zmačknúť ten trigger a spraviť to, vieš, a nebať sa. To často hovorím, že keď aj veľa ľudí povie, že to bolo šťastie, lebo aj pri tebe veľa ľudí mohlo povedať, že to bolo šťastie, že si narazil na takú učiteľku a ona proste prihlásila do profesora a potom vlastne to už išlo. Nie, není to šťastie. Ja hovorím, že že je to šťastie, ale tomu šťastiu musíš naproti, vieš, to keby bežíš šprint na 100 metrov a ten pred tebou sa zakopne. Tak šťastie, že sa zakopol, ale keby ty nejsi na druhom mieste a neprídeš tam, že áno, netrenuješ, samozrejme. Šťastiu ísť naproti. Ja si myslím, že nič není náhodou, že sú tie veci nejako dané a tiež musíš si ísť proste za tým šťastím. Že není to len o tom šťastí. A keby, pravda určite. Dobré, keď sme teraz sa dostali do takejto fázy, že šťastia, takto, že keby máš možno ísť za svojím mladším ja a odkázať mu akože niečo, tak by si mu čo povedal? Že sa neboj, rob čo chceš a nepočúvaj ostatných. Fakt, že nepočúvaj nikoho, proste počúvaj len samého seba. Že to nemyslím v tej egoistickej nejakej forme, samozrejme, že keď má na teba niekto nejaký feedback, tak je dobre si ho vypočuť a počúvať aj ostatných, to som tak nemyslel. Som myslel tak, že proste nemôže sa pozerať na to okolie. Proste keď nechceš ísť na školu, nechoď. Keď proste, vieš, myslím, že ty musíš byť sám spokojný so sebou, nie je to, aby teba okolie proste bralo. Mal si akože vtedy aj naozaj taký problém, že sa zamýšľal nad tým, čo ti hovoria iní? Áno, tak furt ti niekto niečo hovorí, vieš, či už je to rodina, či už sú tu kamaráti, či už je to nejaké okolie, či už ti na Instagrame vypisujú, že nechod s Berginom na zápas, lebo ťa zabije. Proste to sú len ostatných vecí, nepočúvaj to, proste počúvaj len samého seba. To by som dal takú radu, každému, úplne každému. Je to ťažké. Aha. No.
ale musíš to proste robiť. Možno sem tam by ľudia mohli počúvať sami od seba, keď berú nejaké spolupráce na Instagrame a dávajú to na storky. No. Jaká tebe prišla taká najvtipnejšia spolupráca? Najvtipnejšia alebo taká najabsurdnejšia, že si povedal, že... Tak chodia mi všelijaké. Ja hlavne som človek, ktorý nepije, nefajčí, nestavkuje, proste ja som proti všetkým zlým veciam, aké len existujú na svete. A čiže nejaké e-cigarety, nejaké stavkové, ja neviem, tie typerské skupiny a také veci, to by som nešiel v živote nikdy. Ale chodia ti akože aj také. Chodia mi občas, áno. A že koľko sa tak, že pohybuješ napríklad že za storku, že keby, ale že nezoberieš to, ale že koľko napríklad ti povedia, že taká stavková kancelária. Vieš, že neviem ti povedať, ono sa to strašne hýbe, ja tomu doteraz ešte nerozumiem úplne tomu marketu, že jak to funguje. Už sa to začína tak ako keby celiť, že už začínajú byť niektoré tie ceníky akože dané, ale stále to je v plienkach, akože ono reálne vážne, že nejaká firma ti ponúkne za niečo nejakému influencerovi kľudne, akože nehovorím o sebe, ja nejsem veľký, hej, ale niekomu za nejakú spoluprácu ty kokos aj možno 100 000 niekde, ale ten istý ti ponúkne proste niekde, že 7. To je fakt, že každý úplne zarába, že úplne inak, že to ako keby, presne, že tie ceníky ešte tu nie sú úplne že dané, že aj za to fotenie, že niekto ti dá za fotenie proste 80 €, a niekto ti dá proste len tak za tú istú hodinu 1300. Proste, ja neviem. Je to takto. Sranda. No. Tak asi začnem s fotením. Môžeš. Vedel by si predstaviť ma napríklad palacinkárne, ako majú vinečko? Fú, do palacinkárne to by som úplne nešiel, nejak gastro ma asi úplne nebaví, ale podnikanie to je proste, ja to asi milujem. Ja hlavne milujem investovanie, ja milujem všetky takéto podcasty, kde sa bavia o peniazoch a o tom, lebo ten svet, to je vlastne svet, ktorý ma začal zaujímať úplne že najskôr. To je fakt, že moja vášeň. Že toto, ja to mám rád, aj to herectvo, modeling a tak ďalej, kvôli tej pozornosti a tak, ale ja aj tak rozmýšľam nad tým, že ako to monetizovať, ako na tom zarobiť. Že robím to preto, lebo viem, že koho spoznám, čo si tým viem vybaviť a tak. Čiže to ma akože najviac baví. Ja som taký špekulant, akurát včera som sa bavil s kamarátom, že je veľa špekulantov, ale že málo dobrých špekulantov. Ja si myslím, že som fakt dobrý špekulant a to by som tiež chcel robiť, no. A to sa nevylučuje, vieš, že môžem aj špekulovať a môžem to aj hrať. Myslím, Marek Fašiank napríklad to má tak. Áno, má kaviarne. Hej, on má kaviarne, myslím, a do toho proste hercuje. Rataj tiež si hrá v nejakých seriáloch a tam vlastní polovicu Tatier, čiže to sa nevylučuje. Dúfam, že to tak bude mať. A tak na to je koníček, vieš, keď to baví. Tak áno. Hlavne, vieš, máš tú výhodu, že v tých médiách už poznáš tých ľudí a ty si vieš proste podľa mňa povybavovať, vieš, všetky články a aj tvojich kamarátov, influencerov, aby ti niečo prezdielali a tak, takže je to podľa mňa jednoduchšie, no, keď si z toho prostredia. Keď si našertol to... Všetko je marketing. To je pravda. Keď si našertol to investovanie, tak ty si vlastne začal investovať v rovnakom vekovom úseku ako Warren Buffett, tiež v 13 rokoch si to prvýkrát. A jak sa vlastne dostal ty vôbec akože investovanie? Sme podcast, kde sú love, musím sa aj toho opýtať. Hej, no to je dobré. Mám rád takúto tému, lebo to milujem. Povedz to. Okay. Povedz trošku do financií. Poďme trošku do financií, to je proste svet, ktorý milujem, som tým posadnutý, proste podcasty Milan Dubec, Roman Kružliak, všetkých týchto, Vojta Žižka, určite poznáš. Vojta Žižka, proste všetky tieto veci milujem. A ono to začalo tak, že začalo to s kryptom a bolo to tak, že môj ujo, on robil niečo proste s kryptom, si nepamätám, že čo. A s mojimi bratrancami sme sa rozhodli, že začneme s kryptom a prvé, čo sme spravili, tak sme spravili také, že Cardano Pool. Neviem, či vieš, čo myslím. Ono to nebolo Proof of Work, ale nejako inak sa to volalo. A vlastne prvé, čo som začal nakupovať, tak som zobral vlastne občiansky rodičom a začal som kupovať Cardano, Polygon, AOS, všelijaké kryptomeny, asi Litecoin, hociaké, všetko len nie Bitcoin, proste všetky tieto meme coiny, Shiba Inu, Dogecoin, všetko toto som nakupoval. A tak začala moja láska do investovania, hlavne cez krypto, lebo som proste tomu veril, zdalo sa mi, že som vtedy tomu rozumel, neviem, jak som na to prišiel. A toto, začalo to hlavne s tým kryptom. A potom samozrejme tomu nasledovalo to, že som začal počúvať takéto podcasty, rozhovory a tak ďalej. Začal som čítať knihy, čiže určite poznáš Bohatý otec, chudobný otec. To bola prvá, čo som čítal. To akože to je základ do investovania. Povedať, že to fakt ako veľa ľudí hovorí, že proste je to kniha, čo im zmenila život, ale mňa akože naozaj trošku vďaka tomu som začal investovať. No pochopíš pasíva a aktíva, ako fungujú a úplný základ o peniazoch. Áno. Že vedia pracovať pre teba a tak ďalej. To ma uchvátilo. Potom som začal ďalej, čiže Almanach Navala Ravikanta,
ako fungujú peniaze, bla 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 bla, čiže všetky tieto knižky, to som čítal, miloval som to a proste tak som tomu prepadol. Čiže potom začalo po krypte. Chodieval som na taký Chaincamp, sa to myslím volá, a to je každý september je taká kryptomenová akože konferencia, na to som chodieval, tam ma vlastne všetci presvedčili, že nešpekuluj a daj všetko do Bitcoinu, čiže som zobral moje portfólio, ktoré bolo v minuse, všetko som dal do Bitcoinu, čo som dobre urobil. A potom už začali aj akcie, teraz už mám akciové portfólio. Na koľka tých Bitcoin vtedy? Na dolároch? To vám poviem. Čiže moje najlepšie nákupy, ktoré boli, nebolo to za veľa peňazí, bohužiaľ, lebo vtedy som proste nemal love, to boli peniaze od babky a z nejakej malej úplne brigádky, ale to bol najlepšie nákupy december, november 2022 a vtedy bol Bitcoin 17 000. Tak nejak stál 20 000, 17 000, 18 000. Pamätám. Čiže to boli akože super nákupy v zľavách, no. Frajer. Čiže to boli moje nákupy a vlastne ja to robím tak, že ja sa vôbec, akože mám to na mojej kryptopeňaženke, normálne na Trezore, to mám uložené, len Bitcoin, čisto Bitcoin. Akože teraz... Normálne Trezor hardware. Áno, jasné, môj Trezor, ten Trezor som inak vyhaslil tiež, to bolo s majiteľom Trezoru, som za ním došiel na tomto Chaincampe, že či mi nechce dať akože Trezor zadarmo. A on že nič v živote není zadarmo. Takže mi ho dá aspoň za náklady za 20 €. Tak som mu dal 20 € a zohnal som si Trezor, ja neviem koľko stojí, 80 € alebo koľko, či to som tiež akože takto vyšpekuloval. Dal som si to tam všetko a dobre, ale moje akože portfólio, to je možno 5-10% je reálne Bitcoin. Mám teraz aj Bitcoinové ETF, čo sa vylučuje úplne, lebo vlastne to vôbec není podstata toho Bitcoinu, lebo to Bitcoinu, to že to je decentralizované, že nikto nevie o tom, že to máš a tak ďalej. Ale kúpil som aj tie ETF kvôli tomu, lebo však americká garnitúra začala kupovať tieto bitcoinové ETF ako rezervu štátnu, čiže kvôli tomu som do toho išiel a to tam mám, teraz to som kupoval tento rok, podľa mňa pol roka dozadu a už tam mám plus 50%, plus 40 niečo percent. Strašne mi to vyletelo, čiže som za to rád, že som kúpil aj tie ETF-ka. A potom už si idem teraz hlavne akcie si idem a to je nejaké cyber security, AI spoločnosti, nejaký Nasdaq, nejaké napakované technologické spoločnosti, zlato mi inak paradoxne tiež urobilo asi teraz najviac, podľa mňa nejakých 30% alebo koľko. Papierové zlato tiež. No, zlato. A tak vyzerá nejako moje portfólio a veľmi rád by som sa chcel hlavne kvôli Romanovi Kružďakovi, Milanovi Dubcovi a týmto ľuďom dostať do realít, lebo som fakt zistil, že na základe toho, že 2024 som proste super príjmy, som mladý chalán, nemám deti, proste nič, takže ja si môžem proste vybrať z banky nejaké peniaze. Čiže to chcem urobiť teraz, viem dostať aj 90% na financovanie kvôli tomu, lebo som takýto mladý. Ono to funguje tak, že na nejaké prvé bývanie, že ty vieš dostať týchto 90%, plus ešte vieš si aj vybrať peniaze na rekonštrukciu ďalej o pol roka a tak, že vieš kúpiť v podstate byt, že za nič. A keď budeš kupovať byt, tak budeš kupovať novostavbu alebo nejaký starší? Určite starší a chcel by som, že úplne, že najmenší, čo sa dá, najlacnejší, čo sa dá a ideálne v Bratislave. Čiže nejaký byt, čo viem dať nejakému študentovi. By som chcel. Áno. A to, ja to neberiem tak, že to mi teraz vieš, že to mi teraz zarobí, neviem čo. No to ti v podstate nezarobí v Bratislave, máš to výnosové percento, ak sa dostaneš na 4,5% za nájomné, tak si veľmi, veľmi, veľmi šťastný. Ešte keď sa do toho priráta nejaké 2, 3, 4% na nájom, akože či nie nájomné, ale raz nehnuteľnosti, tak sa vieš dostať možno na 7. Obyčajné S&P 500 ti dá 10%, lenže využívaš pákový efekt, čiže na vlastný kapitál vieš robiť aj 20-30% kľudne, čiže sa to oplatí a podľa mňa to není tu mať haslo, podľa mňa je to jednoduché. No nemôžem teraz asi rozumovať úplne, lebo som to neurobil, ide to teraz urobiť. Áno, ale tak pozri, spravili to iní, myslím si, že je to úplne v pohode. Ale možno nie v 19 rokoch, kedy vlastne Dubec kúpil prvý byt, ne? Vôbec neviem. Viem, že Roman Kružďak, on ho kúpil nejako, že po vysokej škole, keď mal 25, alebo tak nejak. O 6 rokov skôr si že on spravil vlastne, a to som tiež rozmýšľal, že to by som urobil, lebo on vlastne kúpil, že štvorizbák. A on býval v jednej izbe a presne rozdelil to na izby takto študentom. Podľa mňa akože ono to tu funguje, ale nie je to tak rozšírené ako vo svete, lebo viem, že ja mám kamaráta Shazred sa volá, je to Pakistanec, ktorý má v Londýne firmu a vlastne on robí presne toto, že on má veľké byty, ktoré rozdelí na iba akože tie izby a tie prenajíma. A tam je to úplne normálne. Tam reálne vážne v tých izbách, že bývajú ľudia, že nejaká reportérka CNN a normálne akože slušní pracujúci ľudia. U nás to vôbec nie je normálne, že podľa mňa teraz, kebyže niekomu povie, že ty bývaš na šerovanom byte v jednej izbe, tak by si bol taký, že fúha, že vieš čo myslím. A už len to, keď si v nájme, tak ľudia to tu berú tak divno. Vieš čo myslím? Že tu je taká tá natúra toho, že všetci chcú všetko vlastniť, ale keď sa pozrieme na presne tie západné trendy
náklady. Že to na Slovensku sme takí, v Rakúsku. Áno, v Rakúsku to vôbec tak není. Tam aj auta sú všetky na rent, akože na nájomné. Čiže ten trend tu určite príde a myslím si, že je to super myšlienka presne, že keby že kúpiš niekde v Petržalke, že nejaký presne úplne kľudne rozbitý štvorizbák, dáš to aspoň nejako slušne, tak podľa mňa tí študenti tam určite pôjdu za nejaké 300 € na izbu a už podľa mňa tých 1200 € ti určite pokrie tú hypotéku. Alebo niečo také, to som tiež počul, že niekto robil nejaký môj známy mi to hovoril, že on tiež kúpil jakoby dom, ten dom potom urobil na ako keby 4 samostatné bytové. No, nabitý. A má to jasné. potom akože zarobí a má to lepšie. Čiže to si myslím, lebo to je trend, ktorý tu proste príde, že tí ľudia budú takto bývať určite skôr či neskôr, lebo proste už je to strašne nedostupné. Takže podľa mňa je to super, tie nájomné nehnuteľnosti, ja neviem, akože veľa ľudí to strašne kritizuje, ale mne to dáva zmysel. Aj keď tá demografia akože až tak nevychádza, že reálne vážne akože klesá, tak stále to dáva zmysel kvôli tomu, lebo sa nestáva nič nové. No tak si nerozmýšľaš, že pôjdeš do zahraničia napríklad? Rozmýšľal, bol som sa pozerať v Španielsku, v Alicante som sa bol pozerať a je to tam veľmi zaujímavé, lebo tam to funguje úplne inak. Tam proste, to normálne, že to sa tam tak rýchlo hýbe, akože aspoň na základe toho, čo mi hovorili tí ľudia. Tam dostaneš financovanie, že hneď, že aj keď si proste cudzinec, len tak. A ešte k tomu proste tam tie stavebné povolenia a tie predaje, to ide strašne rýchlo, že ale tam to funguje tak, že tam sa predáva z papiera. Čiže tam, keď sa ide napríklad stavať nejaká bytovka, niečo, tak ona je predaná, ešte ani sa nezačala stavať. Celá. Čiže tam sa robia iné veci, tam sa robí to, že ty kúpíš ako keby tú rezervačku zaplatíš, kúpiš si ako keby ten papier s tým, že to akože budeš vlastniť, lenže ty si ešte nezaplatil tú celú sumu, ty si zaplatil iba nejakú rezervačku. A potom tú rezervačku potom to reselneš. Že o pol roka napríklad, keď už sa začne stavať, keď už je to lepšie, alebo keď už to bude hotové, tak potom, že to predáš. Že vlastne ty to kupuješ s tým, že nemáš peniaze na ten byt. Ty uvažuješ napríklad na španielskom. Uvažoval som na tým, no. Napríklad taký Dubaj, lebo akože nehnuteľnosti v Dubaji boli dosť populárne, ja akože tiež úplne nie som akože za to. Ale že tam je napríklad, je to dobré v tom, že napríklad vezmi si, že tuto keď si zoberieš byt v Bratislave, v Petržalke alebo niekde tu v Ružinove, tak za tú cenu, čo dostaneš tam nejaký byt v paneláku, tak tam dostaneš proste byt s fitkom a s bazénom. Ja to chápem. Akože, áno, ale... máš úplnú pravdu, úplnú máš pravdu, len ja to na Slovensku chcem využiť len kvôli tomu, lebo som si tu urobil príjmy. Čiže to môžem využiť, že tých 90%, že mi len tak dá banka, čiže iba kvôli tomu. Kebyže mám fakt, že veľa kešu, tak určite ho nemínam na Slovensku, ale idem presne do Španielska alebo hocikam inám. A vlastne ono to takto robia aspoň takí tí moji starší, vzdelanejší a už kamaráti, ktorí majú niečo za sebou, tak oni to vlastne robia tak, že ty dostaneš nejaké info o tom, že sa niekde niečo stáva, napríklad v Poľsku. Vymyslím si, bude sa stávať obrovské nové letisko, pôjde tam 100 miliónov z eurofondov a takže ty už vieš, že táto oblasť, že bude proste veľmi dobrá, takže vtedy tam ty ideš, že ty tam chceš byť prvý. A v Dubaji nejsi prvý teraz. Tam už si proste medzi poslednými naozaj. Teraz, keď prídeš, čiže ty potrebuješ rozvojové oblasti. Poľsko je teraz brutálne, lebo sa vie už skoro na 100%, že je to najrýchlejšie rastúca ekonomika v Európe. Čiže vieme, že Poľsko predbehne aj Nemecko, Rakúsko a všetky tieto ostatné štáty. Pravdepodobne vyzerá to tak. Čiže napríklad teraz je podľa mňa super Poľsko. Takže tam mi to fakt ide. Hej, lenže tam nemám spravené príjmy, vieš. Takže ja nemám toľko peniazí, aby som si mohol kupovať kade tade, ale plán je určite do budúcna, že chceš rásť. Určite, ale tak začneš jedným bytikom tu, bytikom tam. Áno, to by bolo super. Ale toto neberiem to ani tak, že by som chcel byť nejaký aktívny investor, toto proste je len také, že proste pasívne niečo robíš a vieš niekde v kútiku duše, že vlastne, že už si v pohode, lebo si spravil proste nejaké dobré rozhodnutia a potom opäť môžeš zase robiť to, že môžeš veľa riskovať, veľa skúšať, lebo si proste, že v pohode. Že spravíš pár múdrych vecí a to ti presne robí to, že poviem veľa ľudí, vieš čo, myslím, že oni sú mladí, že majú napríklad, ja neviem, kľudne aj do 30 rokov a že vlastne oni ešte nespravili žiadne tie dobré rozhodnutia, že oni len vlastne mínali na party, oni si nič neušetrili, oni nemajú žiadne proste svoje portfólio a tam už podľa mňa nemôžeš toľko veľa riskovať. Proste musíš kúkať tú profesiu, že ty kokos už by som si mal zobrať hypotéku, neviem čo, si v tej pasci a takto keď ja to proste fakt urobím skoro, tak ja aj v tej 30-ke budem proste môcť vymýšľať a stále špekulovať, lebo budem vedieť, že mám proste silný background. Ale aj tak si myslím, že asi najlepšie je ten akože dollar cost averaging, keď máš proste ten čas, len mňa to baví, vieš sa hrať akože s tým troška. DCAčkom ideš klasickým. Hej, DCAčko, ale zase akože ja som taký, že mňa to baví, vieš, sa tým aj troška pohrať, aj niečo vyskúšať a tak, proste som občas aj aktívny investor troška, hej. A to pozri, keď si mladý, alebo my sme mladí, my môžeme to robiť, áno, môžem to robiť, lebo proste nemáš čo stratiť, vôbec nič, proste nemáš rodinu, nemáš žiadne záväzky, môžeš bývať, ja neviem, u rodičov kľudne, asi proste úplne v pohode a presne by si mal skúšať a nemal by si sa báť. Samozrejme, nie že skúšať hovadiny, ale
proste skúšať. Áno, akože teraz veľa mladých ľudí hovorí, že nechcem skúšať, som dosť mladý, vyskúšam, keď budem mať 18-20 rokov. Nie, čo ti bráni, začni teraz. Niečo proste, čo môžeš robiť. A to investovanie je podľa mňa super, však to je strašne jednoduché. Aspoň mne to asi až teraz príde jednoduché, lebo som tomu strávil strašne veľa videí, strašne veľa času. Ale mne to nepríde komplikované. It's simple, but it's not easy. Tak by som to povedal. Je to, že fakt, keď si klasický človek a klasický človek si chceš odkladať majetok, je to v pohode, dá sa to naučiť. Ja hovorím, že to behom týždňa sa vieš naučiť. Určite áno. A nemusíš tam budovať, vieš, úplne klasická záležitosť. Pozri si bitcoinový kanál, Kicoma, to máš základ do bitcoinu, nepotrebuješ nič viac a potom si pozrieš proste o akciách pár videí, ani nepotrebuješ kúkať, kúpiš si S&P 500, ale ho proste držíš. Strašne veľa ľudí chce špekulovať, vieš, idú do tradingu a takto. Ja som akože do trading zakupoval, ale akože idú do tradingu do týchto vecí. To ja si nejdem vôbec. Trading si nejdem vôbec. Vôbec nejdem trading. Ako trading, ja to chcem budovať asi dlhodobo. A to presne veľa ľudí nevie proste pochopiť, že tá najjednoduchšia cesta je niekedy tá najlepšia. Áno. Ja si to tiež myslím. A veľa vecí, proste, ktoré idú tak akože ľahko, tak ja si myslím, že tie sú veľakrát aj tie správne. Že akože niekedy asi treba sa aj predrať, vieš, cez tie dvere, vykopnúť tie dvere a tak ďalej. Ale mne sa veľakrát stalo, že tie veci paradoxne, čo išli ako keby tak ľahko, smooth, tak boli tie akože také tie najlepšie, že to bolo také prirodzené, vieš. No jasné. A toto mám s tým investovaním, to mám úplne prirodzené, že to vôbec sa do ničoho netlačím, že to berem ako úplnú akože samozrejmosť. No a ešte ma zaujíma, že ty keď si jak mladý možno prišiel do toho sveta, toho showbiznisu to nazvime, tak jak ťa brali ako takého mladého, lebo čo ja viem, že neviem, jak ma brali. Tak mňa väčšinou, akože ja som zvyknutý na to, že mám okolo seba vždycky starších ľudí, čiže už som bol zvyknutý napríklad aj z toho boxu, vieš. Že to bolo prvé také, vieš, že tam som bol napríklad, neviem, 15-ročný chalán a okolo seba máš proste 30-tníkov a tak, ale to je presne, že keď už si v tom gyme, tak tam sa kamoší aj ten poštár s tým právnikom, aj ten proste 10-ročný chalán sa kamoší s tým 60-tníkom, chápeš? Že tam sa ako keby vytvoríte väzby a tam som podľa mňa to mi veľmi veľa dalo, presne tieto športy, lebo tam som sa presne ako keby naučil kamošiť s tými staršími, vieš, aj keď ideš na tie kempy a tak ďalej. A potom presne aj v tej robote už som bol ako keby taký zvyknutý, že ja som zvyknutý od malička sa baviť s tými staršími. Vieš, aj na školách som sa bavil s tými staršími a proste vyhovovalo mi to vždycky. Čiže mňa ani častokrát ani ma neberú ako keby za takého mladého. Ale má to výhodu, presne, že to som ti spomínal, že proste keď si mladý, tak má to aj svoje výhody a treba to využiť a niekedy sa môžeš aj tvariť hlúpy a aj to, že si mladý, nevieš presne, lebo títo ľudia, čo už sú starší, tak oni ťa neberú úplne ako konkurenciu. Neberú. Oni ťa berú tak, že však takýto mladý chalán, takýto som bol aj ja, však pomôžem mu. Alebo presne, že mu môžeš pohľadkať to ego, že ty keď sa ho pýtáš a že ako si to ty urobil a tak on ti veľakrát to chce povedať, lebo presne mu hľadkáš ako keby to jeho ego, tú jeho pýchu a tak ďalej. A oni ti pomôžu ti podľa mňa, že strašne veľa tých ľudí ti pomôže len kvôli tomu, že si mladý a že vidia v tebe nejaký ten drive a tak. Čiže za to som tiež rád, že existujú takíto ľudia. Mne za tomto rozprávanie so staršími ľuďmi alebo celkovo s ľuďmi pomáhali biznis konferencie. A teraz pamätám si, keď som bol na prvej, no tak tam som tak akože utiahnutý, som nevedel, že čo mám kde povedať komu. A teraz sme sa stretli aj na tom biznis feste, keď sme boli, tak tam som s takými ešte dvoma kamarátmi a tam som presne hovoril, že no, tak teraz sa naučím ako networkovať. Ten fakt oslovili asi tam 20 ľudí a nedošli. Jasne, oni sú radi tí ľudia. Oni prídu, jasne, čau a hoci koho, či z rebríčka Forbes 30 po 30, proste chodiť, rozprávať sa, to ti strašne veľa dá. Takže... A presne, že to už keď si starší, a kebyže ja napríklad robím v tom istom biznise, že ja neviem, že máš napríklad palacinkáreň a ideš za niekým, kto má tiež palacinkáreň a chce sa ho pýtať, že ako toto, tak už na teba nebude kúkať tak s úsmevom. Už ťa proste bere, že fúha, že kamo, ty si moja konkurencia, že ti nejdem pomáhať, vieš. A presne takto, keď si mladý, tak je to super využiť, lebo veľa tých ľudí proste ti pomôže. A teraz sú tu tie startupové komunity, všetko, projekty. Super, všelijaké eventy a tak, to proste treba navštevovať. Forbes, super. Akcie. Odoberáš články ich? Články neodoberám, ale chodím na konferencie, na diskusie a tak ďalej. Zavolám najbližšie, keď pôjdem. No, jasné, kľudne môžeme ísť spolu. Počúvaj. Good shit. A teraz ideme si ešte zaboxovať do telocvične a tam ešte sa porozprávame. Ideme si zaboxovať, no dobre. Poďme na to. Tak poďme na to teda. Dobre, nachádzam sa tu v tvojom prírodzenom prostredí. Jak často trénuješ do týždňa? Vieš čo, ono sa to zmenilo, akože kedysi to bolo určite viac, že napríklad v príprave som mal niekedy aj že 10 tréningov do týždňa. Teraz sa snažím dať 3-4. Mám 4 tréningy, to sa snažím dávať. Určite viac asi ako priemerný človek. A čo je lepšie akože na trénovanie? Akože ísť do vreca alebo na lapy? Kámo, najlepšie je normálne klasický fyzický kontakt, čiže na sparingu sa naučí strašne veľa, ale nemôže tam byť zasa to ego. Proste, keď je niekto napríklad horší súper,
tak jemu úplne neurobí dobre, keď dostane len bitku, proste musí to byť o učení a väčšinou by to malo byť akože hravé. Čiže nejaký taký hravý sparring, pritom sa naučíš najviac, lebo tam si môže skúšať tie veci na reálnych situáciách. Tak by som to povedal. No ale dneska ja ti dám jednu reálnu situáciu, teda ja som si vymyslel pre teba, že ťa naučím jednu kombináciu, nebudem ťa nejako akože trápiť len jedno jediné kombo, úplne základné, ja ti ho ukážem na vreci, dám ti lapy, ukážem ti to na vreci, čiže bude to, že predná, zadná, hák. V praxi to vyzerá, že OK. A toto ťa dneska naučíme, takže poďme na to. Čiže predná, zadná, všímaj si celé telo, ako vytačam špičku a potom hák, áno? Najskôr si to skús takto. Takže idem. Predná, zadná a hák. A pravou idem? Nie, prednou. Hák. OK. Ten hák môžeš troška dlhší, lebo pozeraj. Keď si spravil dlhú prednú, dlhú zadnú, a keď dáš tu ten hák, tak nikoho netrafíš. Čiže predná, zadná, hák je tuto, áno? Predná, zadná, hák. OK, dobre. Vyskúšame si to na lapách. Dobre. Najskôr, prosím ťa, v takom pomalom tempe. OK. Čiže predná, zadná, hák. OK. Teraz skúsime troška zrýchliť. Nie, úplne opačne. Dobre. OK, ale celkom ti to ide. Počkaj, budem sa pozerať na nohy teraz. Dobre. Troška, ten postoj máš taký, že keby do teba stotím, tak asi padneš. Čiže skús sa viac navážiť na zadnú nohu. Ono to funguje tak, pri tom boxe máš nejakých možno 60-70%, máš váhy na zadnej nohe. Čiže si navážený takto na zadnej nohe, nie úplne, ale tak nejakých 70%. To je presne preto, aby si bol proste stabilný, dobrý a takisto máš aj nejakú šírku v tom postoji, hej? Keď si takto, tak to není úplne ideálne, lebo zase do teba niekto sotí, spadneš. Čiže tam chceš byť takto pevne posadený v tom, aby si bol silný, aby si mal silu a aby si bol hlavne stabilný na tých nohách, hej? Čiže troška širšie, čiže daj sa znova takto, troška širší ten postoj, viac na tú zadnú nohu trocha sa naváž. OK. A teraz skús znova, hej? OK, ten zase ten dlhší háčik, hej? Poď. Tak. OK. A tie ruky vystieraj, že úplne, že najviac ako to dá, hej? Čiže toto je predná, toto je zadná. Není to toto, ani toto. OK. Takže tak. OK. Good. Dobre. Good. Ešte rýchlo si to nám. Ešte si to chceš rýchlo, tak daj úplnú bombu. Takže ide. OK, ešte raz. Sorry. Poď za vypolsko. A musí sa chrániť, ale. Takže ešte raz a ruka bude hore, áno. OK. Dobre. Good shit. Paráda. Díky moc. Není za čo, brácho. Ak sa vám táto epizóda páčila a chceli by ste aj Juraja vidieť, určite sa choďte kúknuť na jeho zápas, ktorý budeš mať kedy? V septembri, 13. septembra. Vyzerá to tak a budem tam ready. Takže 13. septembra si dáte do kalendára Juraja Kočího. Ďakujem ti za dnešný rozhovor, Juraj. Bolo to super. Drse. Čauko. Prajem vám. Nech. Pohodový deň, krásny život. Pohodový deň. Ďakujem, že ste to pozerali až sem. Čaute.